Pred 7 rokmi som sa rozhodol zanechať taký pohodlný rodinný život a dobrovoľne som vstúpil do chlieva plného utajených sponzorov a skorumpovaných politikov. S jediným cieľom chliev od tejto špiny vyčistiť. Napriek tomu sme sa rozhodli, že urobíme ďalšie zásadné a nákladné gesto pre očistu verejného života na Slovensku. Rozhodli sme sa pomôcť naša rodina s financovaním kampane strany Sieť Radoslava Procházku. Týmto v mene našej rodiny ponúkam strane Sieť Radoslava Procházku pôžičku vo výške 3 milióny eur bez akéhokoľvek ručenia, bez akýchkoľvek úrokov. Za túto službu požadujeme maličkosť. Zverejniť na webe strany Sieť každú objednávku a faktúru z kampane Radoslava Procházku, ako aj strany Sieť, tak, aby ľudia mohli verejne kontrolovať ich financovanie. Týmto gestom chcem zároveň dokázať, že mi v prípade strany Sieť a jej lídra nikdy nešlo o iné ako očistu verejného života od sponzorov a korupcie. Radšej budem platiť kampaň konkurenčnej politickej strany, ako by som sa mal naďalej prizerať tomu, ako sa čím ďalej tým viac zamotáva do chápadiel utajených sponzorov, oligarchov a finančných skupín. Odborné odhady hovoria, že Sieť minula za posledný rok 2 milióny eur, hoci vykázala len 700 tisícový úver. Spolu s prezidentskou kampaňou je to spolu už cca 2 milióny eur mimo oficiálneho účtovníctva, tzv. Na čierno. To je už takmer toľko, čo získal na čierno hlas podobný Ficovi v známej nahrávke. Ja dnes ponúkam pomocnú ruku do budúcnosti s cieľom a nádejou, že čierne financovanie strany Sieť týmto navždy ukončím. Verím, že Radoslav Procházka a jeho strana túto ponuku snov príjmu. Ponúka mi možnosť sa definitívne odstrihnúť od sponzorov a ľuďom dokázať, že to s očistou verejného života myslia naozaj vážne. A pred ľuďmi nemajú čo skrývať. Robím to s presvedčením, že len vtedy, ak uchránime politické strany od zvrátených chúťok utajených sponzorov, politici im skončia robiť sluhov a ľuďom sa na Slovensku konečne začne lepšie žiť.